Dobrý deň, som Alena Palová z Mačacieho spektra. Ja som Miriam Eringová z Mačacieho spektra. Ďakujeme vám, že ste sa zúčastnili našej akcie Vaša mačka v našej knihe. Dnes máme pred sebou posledné losovanie. Tento týždeň ste nám poslali 6 fotografií mačičiek. Celkové ste nám poslali 73 fotografií. 8 výhercov už poznáme, takže v klobuku máme 65 adeptov. Tak poďme losovať, som zvedavá, ako to dopadne. Sledujte nás až do konca, máme pre vás prekvapenie. Takže zamiešame dobre. Takže 9. mačičkou, ktorá bude vylosovaná, namalovaná v našej knižke je Dália. No a posledná mačička, ktorá bude v našej knižke, je Lola. Víťazom gratulujeme a na záver máme pre vás prekvapenie. Poslali ste toľko krásnych fotografií vašich chlpatých miláčikov, že sme si povedali, že keď vaša mačka v našej knihe, tak naozaj musia byť všetci. Preto okrem 10 mačičiek, ktoré sme vylosovali a budú namalované, nájdete v knižke aj všetky fotografie vašich mačičiek, ktoré ste nám poslali, aj s ich menami. Takže gratulujeme všetkým. Gratulujeme! Že to nemá chybu, že to nemá, že to nemá chybu, že to nemá, že to nemá chybu, že to nemá chybu. Ja si stále myslím, že to nemá chybu, že to nemá. Že to nemá chybu, že to nemá, že to nemá chybu, že to nemá chybu. Ja si stále myslím, že to nemá chybu.